Mám si taky vzít červený. Mám 2 outfity. Welcome. A právě teď vidíte na herohero.co lomeno vyhonit ďábla, A ale na také YouTube? na youtube.com vyhonit ďábla. Naše outfity. Můj je červený, příjemný sekáčový kousek a Terezia má na sobě Taký příjemný červený nesekáčový kousek. A je to fetiš kousek. Harness. No, prečo sme takto štýlovo oblečené obidve? Takto do červená. Pretože sú Vianoce. Protože jsou Vánoce, first of all. Na TikToku už hodně dlouho a u vás doma budou brzy. Jak vydáme túto epizódu hneď. Second of all, že som bola na Prague Fetish Weekend tento víkend, takže fresh out of Prague Fetish Weekend som. A dneska vám porozprávame, čo sa tam dialo, čo som zažila, čo som tam videla. Já už se Zuzana těším. zatiaľ bola na chate. How dare you? How dare you? Takto, my tu pracujeme. Terezia maká, nezastaví se do 4 do rána. Přesně. A mezi tím já spím. Papa šalatíky, víš čo? Jasně. No tak já jsem sama zvědavá, protože ještě nevím. Jsem zastavovala Terezi, ať mi nic neříká. Tak jak sa dohodneme, o čom sa raz porozprávame v epizóde? Ja neviem. No, tak uvidíme, čo sa stane. Už se na to těším, ale než se do toho dáme, tak chcem poděkovat sexshop.cz za to, že nás sponzorují. A já si myslím, že po téhle epizodě budete mít hodně velkou chuť si koupit něco. Udělat si takovou zimní radost. Mega zábavy, radovánky, fetiš, BDSM. Je zima, chcete být doma a masturbovat. Nejenom masturbovat. I se hladit. Jsem se dozvěděla nový věci. Plácat se. To všechno Ja som znáš. plná nápadov teraz. Studnica. Na sexshop.cz máte již známý kód double čísličkou 10. A Čísliť 1-0. máte 10% slevu na všechno, na všechny produkty, i ty, které jsou už ve slevě, takže je to fakt nabídka, která se neodmítá. A tieto produkty vám prídu diskrétne zabalené, takže neváhajte, nemusíte sa bať, že váš zvedavý sused alebo susedka budú hneď vedieť, od koho máte vaše balíčky. Alebo na zásilkovne. To taky akoby nebudú vedieť, pretože tam príde diskrétna adresa. Takže. Moje otázka první zní. Poď na ňu. Z čeho jsi zvlhla? Neperek, fetiš víkende? Nebo obecně, já nevím. No, ja už ani neviem, kedy sme sa naposledy bavili, vieš čo, o tejto otázke konkrétne. Nie my dve. My sme spolu dneska už 7 hodinu skoro. Jo, no. Ale od naposledy, tak akože ja takto proste budem týzovať trošku. Som určite bola vzrušená. Jakoby... Už někdy v životě? Niekedy sa to stalo. Ale takisto na Prague Fetish Weekende. Tam som akoby zvlhla z niektorých situácií. To si povieme. Na Hero. Ale z čoho som, ja som proste plainly, som proste zvlhla Plainly. z ovulácie. Takže proste, ja teraz ovulujem a akoby môj stav je, že proste som nadržaná. A ja teraz akože naposledy, čo som si to uvedomila, tak som pozerala na film o upíroch. A nebol to Twilight. Ale bol to Drákula, ten bol super. Tam, jak sme si hovorili s Kateřinou Špičákovou, tak akurát zhodou okolností bol v Aeru. Tak to bolo geniálne. Mladý Keanu Reeves, Winona Ryder. Tak si taky Top. zvlhla? Tak samozrejme som taky zvlhla. A hlavne pri jednej scéne, kde sa tam po Keanu Reevesovi, neviem, jak sa to skloňuje. Keanovi? Tak sa po ňom, pretože Drákula má také, to je takové známe, že má tie svoje neviestky proste. Tak sa po ňom v jednej scéne proste plazia tie neviestky a oni sú strašne hot, proste tie ženy samozrejme. A sú tam akoby prsavé, víš co, a oni do neho tak kušú a proste very hot. Very hot. Doporučuju. A druhý som pozerala nejaký film, ktorý sa mi akoby mal hodne potenciál, že tam bol hot hlavný hrdina. On mal hot akoby mladú ženu, ktorú si mal zobrať a mala by tá jeho tretia neviestka. Nevyšlo to, pretože ona úplne nechcela. Ja si hovorím, good for you, girl. Ale mali dobrú chemiu medzi sebou.
Tak pritom som zvlhla. A ten film sa volá Invitation a je na Netflixe. Pozrite si to, takový akoby romance / únos / únik. Nice. Výborné to bolo. / Jako vôbec to nebol dobrý film, ale akoby premisa tam bola. Niečo tomu chýbalo. Takže upírské zážitky. Zní to dobře. Trošku kinky. No, z čeho jsi zvlhla ty, Zuzana? Díky za otázku. Já jsem zvlhla teďka. Mám 3 věci. 2 jsou úplně rychlý. První. Matěj v monterkách, když šel do školy protože teď chodí na učňák truhlář. Jak jsem hodně si to povedala. Dálkový studium víkendový, jo. Tak to je jedna věc. A druhá věc. Takže rubriku Matěj bychom měli. Teďka na záchodě, když jsem kakala, tak jsem si otevřela TikTok a vyskočil na mě rozhovor s Paulem Meskalem. A já jsem nevěděla, kdo ten člověk je. Já jsem to teď zjistila teprve. Takže ideš s nami zajtra na Gladiátora, alebo? A ty jdeš zítra na Gladiátora? Ano, s Matějem. S mým Matějem? Mm-hmm. To ani nevím, mi to ani neřekš, mate. No, takže ten je hot, to jsem trochu zvlhla na tom záchodě. Ten je mega hot. Možná to byla jenom voda, která mě šplouchla. Alebo prostě, jak ti dráždilo hověnko, análny otvor, protože to taky funguje. Hej, tak tohle. A potom, to jsem ti chtěla říct, ale zapomněla jsem na to, ale to není to až tak, že jsem z toho zvlhla, ale přijde mi to vtipný a cool. Ale vtipný a cool. Psala jsem esej do školy, ráno začala jsem studovat gender, ještě to nevíte, vlastně jsem to řekla, ale ještě jste to neslyšeli. To je novinka. Máte teraz jakoby takový Inception. Vlastně. To je novinka v mém životě, která nás bude podcastem teď provázet. A psala jsem esej a využila jsem tam vyhonit ďábla. My jsme měli... Jsi nás citovala? Ne, to zase nejsem Václav Klaus. Ale my jsme měli aplikovat Bevoár na nějaký jako sociální sítě nebo na film nebo na knihu a já si říkám filmy, knihy, vyhonit ďábla. A vzala jsem naše hate komentáře. A propojila jsem to prostě s myšlením Simone de Beauvoir. Udělala jsem úplně prostě merch a říkala jsem si wow. Ale jakoby zpětnou vazbu na to ještě nemám. Uvidíme. Ale... Myslíme si, že to dopadne skvěle, protože je to revolučné myslení. Ale bavilo mě to, takhle jsem to chtěla říct. Že jsem z toho měla radost, že jsem si říkala, oh shit. Tak tohle it makes sense. A v jakom zmysle? Na čo si to napojovala? Chceš jít do toho? Vidím, že Zuzana si za tým hodně stojí. Ne, jako podle mě je to dobrý, ale spíš a je to... tak v rýchlosti, akože cca, o čom, keď ona rozprávala, napojila si to, respektíve aké komentáre si brala, nejaké, ktoré naražali na náš komentáře. Jo. No, ale na náš vzhľad, alebo na našu neschopnosť, alebo... Jo, hele, v jednoduchosti, jo, takhle. Tak jak ona mluví o tom, že jsou nějaký právě představy o ženách, který jsou často v protikladu vůči sobě, že nedávají dohromady smysl, že buď jsi ta cudná žena, nebo prostě seš děvka, jak jsme se bavili i v budoucí epizodě s Pavlínou Kahn. Takže tohle se objevuje napříč kulturou, prostě nějaký protiklady, který tvoří nějaký ten mýtus věčný ženy. Že tak si představujeme nějak tu ženu, ale vlastně to nedává smysl. Tak představujeme si jako děvku, nebo jako tu cudnou, jako bohyni, nebo jako ďáblici. No a já jsem vlastně tohle... ve zkratce, vzala a koukala jsem se na ty naše hate komentáře, které často fungují úplně v tom stejným a že vlastně ty weaponizuješ, nebo jako používáš jako, jak to říct, jako zbraň, ano. Právě tady ten mýtus toho věčního ženství ještě pořád. A že to, a pak jsem to ještě spojila s další co ona tam dodává, že... A Beauvoir psala kedy? No, v 60. letech. A jaký máme rok teraz? 2024. Teďka máme 20. léta. Golden Age. Takže mi to přišlo, že to bylo hezký, pak jsem se to ještě snažila tam dalšíma věcma rámovat, to už není podstatný, ale... Krásné. No, takže krásné. Pořád prostě nám promlouvá k srdcím. Áno, je to tak. Milenka Sartra. To bolo tiež výborné. V jednom filme, ja som to vravela podľa mňa už každému, neviem, aj tebe som to určite nevravela. Film, ktorý ma zasiahol na hlbokej úrovni, volá sa to nejaké Holiday alebo niečo, pozerali sme to s mamkou, staršia spisovateľka. Ne. Cameron Diaz, Jack Black. Invitation, nejaký Blend, proste zase všetko sa volá rovnako, ako sme už rozoberali. Ale je tam staršia spisovateľka, ktorá sa zamiluje a do nej sa zamiluje mladý chalan, ktorý prišiel na retreat so svojou priateľkou, mladou spisovateľkou. A tá mladá spisovateľka tam úplne žije.
proste prežíva time of her life, pretože sú tam iní spisovatelia a on zrazu vyjde z toho ako takový jock, ktorý je iba športovec a nie je veľmi chytrý a hrajú hru a ťahajú si, proste jak aktivity, ťahajú si z klobúka mená a majú proste hádať, že kto to je a oni opisujú. Jo, takže táto postava mala, ja neviem, zápalky. Dievčatko s zápalkami, keby ste ako vyhádali. No a teraz otvorili proste a povedali Milenka francúzského filozofa. A na tom lístku bolo, že Simone de Beauvoir. A ja som bola pohoršená. Jakoby ten film je z roku 2024. Teraz, 2024. A tvári sa, že nabúrava nejaké stereotypy, pretože proste je tam stará, proste staršia. Nejaká 60-ročná, 50-ročná proste spisovateľka, do ktorej sa zamiluje 30-ročný chalan a sú spolu a on s ňou chce byť a proste akoby riešia aj to, že ona vlastne to nedáva, bla bla. Ale Milenka francúzského filozofa, proste tak dôležitá filozofka, že jo, autorka. Třeba tam byla stejná otázka a bylo tam milenec francouzské filozofky. Ja dúfam, pretože to nikde proste není. Akože, no, tak to ma pohoršilo. To už, akoby. Ale už je to voda pod mostom, alebo ako sa volá. Poďme sa vrátiť k niečomu príjemnejšímu a to je tvůj zážitek na Prague Fetish Week. A bolo to skutočne príjemné. Dozviete sa po džingli. Vyháníme ďáble. No, takže Terezia, ty jsi byla teda v pátek i v sobotu. Byla jsem v pátek i v sobotu. Ty jsi prostě šla to byla šichta. Ja žiju, áno. V noci. V noci dokonca. Ja už som starý človek, ja viem, že ja to nevyzerám, ale akoby so Zuzanou už proste pôsobíme na scéne nejaký ten rok a starneme. Ja taký. A začínala som svoje akoby noci o 8 až o polnoci. Ty vole. Nočná. Normálne nočná. Tak já doufám, že z toho bude úžasná epizoda, že to prostě budeš vnímat jako, že to stálo za to. Kde to bylo, mi řekni? Já to ani nevím upřímně. Zuzana sa pripravila na tú epizódu. Ja ti to takto všetko poviem, ako keby si bola moje posluchačstvo. No, takže byl piatok. Ale já se ptám, kde to bylo, ne posluchačstvo, ale někdo do tě vyspovídá. Kam jsi šla na tu party? Bylo to v klubu nebo v hale? Ja sa musím veľmi kontrolovať, aby som odpovedala na tvoje otázky a nešla si svoj vlastný narratív. Ale bolo to v Gabriel Loci. Neviem, či to poznáte. Je to v Prahe a je to kláštor bývalý, prerobený na eventové priestory. Konajú sa tam design markety, rôzne markety s papierom, jogové retreaty. Markety s papierom. No, ale skutočne. Ja tomu verím, ale je to... A neviem, jak sa to volá, ale presne nejaký paper market. Papierový market. A rôzne takéto akoby markety a takisto ravey. A teraz tam bol teda táto Prague Fetish Weekend akcia od Hellu. Takže to zní jako přívětivější prostředí, než třeba výstaviště v Letnane. Áno. A ja som si práve vravela, že teda, čo to tam bude za vibe. Mňa tá lokalita, ja ju milujem. Ja som tam nikdy nebola, ale akoby hneď som bola, že yes. To. Ja som videla fotky, tak som proste to je vibe. Pretože proste fetiš, sex, king, v nejakých akoby v nejakej budove, ja neviem, či je skutočne stará, alebo ju postavili neskôr, ale v nejakej budove, ktorá je z 15. storočia, vieš čo? To ty máš ráda. To je akoby, to je úplne upírské, vieš čo, vibey. Jo, no. A samozrejme som tam prišla a bola som potešená, pretože skutočne to tak bolo, pretože to bola stará budova, bola tam veľké stĺpy, proste mramorové, hlavná sála bola s preskleným stropom a jediná, čo bola ako mi nevýhoda na tomto priestore, na čo si sťažovali aj ostatní ľudia, takže tam bola zima. No to sme psala aj. Pretože akoby, keď tam idete ako sa vytancovať na rave do jednej miestnosti v pohode, no, alebo keď ste v jednej miestnosti, lenže tam to bolo po celom jednom krídle toho kláštora a v tých chodbách, keď sa prechádzalo z rôznych miestností, tak tam už bola proste zima. Oni sa snažili robiť, čo mohli, boli tam nejaké vyhrievacie telesá, radiátory a rôzne akoby trúby, ktoré viedli proste teplo cez priestory, ale
Jako na niektorých miestach bolo fakt akoby zima a na to, že ste tam mali byť v tú sobotnú noc fakt akoby fetiš, a.k.a. hodne nahý, alebo keď nie ste proste latexoví vyznávači, tak ste dosť nahý. A tí ľudia, čo boli v latexe, tak to mali fajn, pretože proste v tom je teplúčko, aspoň trochu a môžeš sa zahaliť a stále je to kinky. Ale inak my ostatní, ja som proste robila, čo som mohla. Jednu noc som mala proste biker shorts pod šatami čiernymi, aby mi neodmrzla šuška, takzvané. A druhú noc som si proste obliekla červené pančuchy, aj keď som si chcela dať sieťované, ale by som prostě zmrzla, nohy by mi prostě odpadly. Takže to byly 2 dny za sebou, přičemž teda v sobotu byla ta fetish party. No 2 dny, na ktorých som bola ja. Oni totiž tu boli, bolo to aj vo štvrtok, v piatok, v sobotu a ešte aj v nedelu. Takže to bol fakt akože celý víkend predĺžený. Vo štvrtok boli iba prednášky a rôzne vzdelávacie ohľadom, tuším, že STIs, tuším, že Rozkoš bez rizika tam mala nejakú prednášku a takisto neviem ako viazať, ale zároveň akoby ľudia z Helu hovorili proste o svojich zážitkoch a snažia sa vzdelávať akoby tú BDSM komunitu, aby nerobili žiadne proste hlúposti a fuck-upy a tak, pretože sú si vedomí aj toho, že sa rozrastá vlastne povedomie o fetišoch a o BDSM do mainstreamu a chcú nejak akoby edukovať. Takže v štvrtok bol vlastne edukačný. A to jsi tam nebyla? Ty jsi tam byla v pátek? Som tam nebyla, pretože ja sa nepotrebujem edukovať, obviesli. Ne, samozrejme, že sa potrebujem, ale vo štvrtok som pracovala, takže som nemohla akoby dôjsť. A no. A v pátek jsi tam byla? V byla? piatok som tam bola. A to bylo co? Téma? A v piatok bol market, pretože to bolo spojené, v štvrtok bolo nazvané antre, piatok bol market, sobota party a nedela bola after party. A v piatok boli modné prehliadky rôznych značiek, kinky, hodne latexové značky, české, aj zahraničné, alebo potom nizozemské značky, harnessov a proste vyšperkované tie modelky, akoby krásne, krásne naličené, sexy. A takisto tam viazala Lukrecia v piatok. Otvárala vlastne ten vystupovací čas večer. A Lukreciu sme mali v podcaste, môžete si vypočuť určite epizódu, veľmi dobrá o šibari. A takisto som ju vyspovedala tam trochu na tej party o jej predstavení, pretože bolo veľmi špecifické, že nebolo iba, že prišla a zavesila svoju modelku a ju tam viazala, ale mala za tým príbeh. Tak si to môžete teraz vypočuť. Lukrécia. Wow, to zní fakt dobře. Ako keby si tam bola, čo? Kdyby tam byla. No ale já mám ráda si to vizualizovat, takže ty jsi tam přišla teďka hezký prostředí a v ten pátek jsi tam viděla... No počkej, ale ešte bola fronta. Ja už som ty proste... Ty jsi byla ve frontě, jo? Ja som bola ve fronte. Zase. A to som mala akoby novinárskú akreditáciu, ale ja, prosím vás, ja som dobrý človek, ja sa hanbím, aj keď to tak nevyzerá. Ale a to akoby... je značka dobrýho člověka, kdybyste nevěděli. Kdo se hambí, rovná se dobrý člověk. Hej, tak to funguje proste táto skrátka. Ale ja som sa nechcela predbiehať, pretože proste bolo chladno a akoby všetci tam čakali, tak akoby nebudem trápošiť, že jo. A tak som čakala v rade zase 20 minút. 25. Do KitKatu jsme čekali 2 hodiny, takže... Akoby jo, ale už aj tu to bolo. Do KitKatu bolo aspoň teplo. Že tu bolo akoby ako chladno bolo a zároveň potom ešte sa boli také prezliekace. Najprv si prešla lístkami a potom si mala 2 stany na prezliekanie. A tam boli, pravdepodobne tam dúfam, že bolo teplo, boli tam tie akoby radiátory, tie vyhrievacie telesa, neviem, čo to bolo to na plyn. Bolo to vo vnútri v tých stanoch a je to takové, ale logisticky asi chápem, že to mali náročne na usporiadanie, ale boli 2 stany a potom ešte sa čakal akoby rada do šatne, takže ty sa máš prezliesť do svojich kinky oblečenia, sexy oblečenia a potom máš ešte stať akoby na tých schodoch v tom oblečení a čakať proste na šatňu, aby si tam mohol uložiť tie veci. Takže to ma úplne neoslnilo. Ja som našťastie ako bola už oblečená. Iba som si dala dole kabát, ale niekto, kto proste prišiel neoblečený, že jo.
tak to muselo byť ako náročné potom tam stať v tej zime, pretože ešte medzi tými akoby vstupenkami, tou prezliekárňou, tak ešte tou šatňou som stála už 10 minút. Takže takto. A to proč bol to tak začiatok. dlouho trvalo? Oni vás prohlíželi nejak, nebo? Kontrolovali lístky, no a boli tam iba dvaja tí ľudia. Jo. A lepili proste pásky. Takže sa to zdržalo. No a tých ľudí tam bolo fakt hodne. Akože práve v ten čas, čo som prišla, akože potom sa to asi vedelo rozložiť, ale v ten čas, čo som prišla, tak tam bolo hodne ľudí, no. No a pak, když vejdeš dovnitř, tak v ten pátek si viděla nějaký stánky, nějaký stany a nějaký pódia? No, najprv vojdeš dovnitř a je to urobené tak, že vlastne dookola je taková chodba okolo tej hlavnej miestnosti a tam som nevidela nič, videla som iba ľudí proste v nejakých akoby fetiš oblečeniach, ale potom musíš vojsť akoby do toho hlavného sálu, kde bolo pódium a tam sa odohrávali všetky tie hlavné predstavenia a modné prehliadky a pod tým pódium boli gaučiky a také nasadenie a to bolo pre VIP zónu. Dlhotrvajúci akoby beef s organizátorstvom proste podľa všetkých akcií, ale akože chápem ich. OK. Pretože tam boli akoby miesta na sedenie aj pre obyčajných ľudí, tak to bolo fajn. Ale akoby pred pódium to bolo iba fakt pre tú VIP zónu. Ale zároveň to mali urobené tak, čo mi prišlo sympatické, že vlastne aj keď si nemala VIP lístok, tak si tam mohla sadnúť a tí ľudia proste mohli robiť niečo iné, že nestále bola to obsadené, takže iba keď by oni nemali miesto a ty si nemala proste ten zlatý lístok, tak vtedy ťa proste vyhodia, takže si tam vlastne mohla sadnúť, keď tam oni nechceli. Takže to bolo za mňa fajn. Hodne. A čo bolo vtipné, tak tie gauče proste boli obalené. Som na to pozerala, že proč? Potom som to asi pochopila. Igelitu. Přesně. Modrý, čierny a červený. A to bylo kvůli prostě nějakým pissingu nebo kvůli hygieně? Kvůli hygieně, protože ty ľudia tam prostě sedeli jakože často tam aj nahy úplně a asi predpokladám, že ty ľudia, čo to tam organizovali, tak jako nechceli, aby tam na tom sedeli nahy ľudia na týchto stoličkách a často v tých latexoch a prostě v rôznom jakoby oblečení. A bolo to teda jakoby vtipné, protože prostě ty čierne igelity sú v pohode. Co sa tam jakoby hodí? Červené taky. A si vrajím zase jako došli im čierne a červené igelity a museli tam dať modré. Ty takové jakoby, ani nie, že tmavo modré, ale prostě svetlo modré igelity. Fakt to. A zalepené prostě páskou. A dodávalo to tomu takový jako trashy kinky vibe prostě. Nemocniční. No, a lesklé prostě. No, ale tie čierne by mi stačili. Tak to bylo vtipné. To ma prekvapilo. A byl tam v pátek už nějaký sex? Premýšľam, pretože to bolo to vlastne členené tak, jak tam bola tá chodba okolo tej hlavnej miestnosti, tak tam sa bola jedna playroom, že jo? A potom to byla bol oddělená prostě. Jo. Akože mohol si tam normálne do nej ísť, akože nebola nejak extra oddelená alebo zavretá nejak, ale bola oddelená od tohto hlavného sálu a potom následne ešte v jednej ďalšej miestnosti, to bolo po schodoch zase a tam bola mega zima a tam si musel prejsť, keď si chcel ísť akoby do tej ďalšej miestnosti, tak tam bol ten market. Že to bolo proste hore. A ešte dole bol takový jeden mini market v miestnosti, kde na druhý deň bol DJ. Tak tam mali proste rozložené tiež akoby svoje stánky, takže vlastne boli ešte ďalšie asi 3 miestnosti, ktoré boli oddelené od toho hlavného sálu. Takto okolo proste tej chodby. Tam si mohla voľne chodiť. No a v piatok som tam nejaký sex nevidela, čo som tam... Videla som vlastne. Pretože tam boli akoby... pretože sex in my head also. Penetratívny sex mi hneď naskočil. Ale boli tam rôzne akoby fetiš nábytky. Rôzne aj v tej chodbe, aj vlastne v tej playroom. Boli vystavené, si ich mohlo ako ľubovoľne proste využívať. Že jo? A tí ľudia si tam hodne nosili so sebou plácačky a často proste si tam videl niekoho akože prehodeného cez čokoľvek. Ako ľudia proste v tých zviazaných veciach, akože trochu mne to pripomína gilotínu, ale není to gilotína. Ale to, jak si tam dáš ruky a hlavu, že jo. Jo. No.
Tak v tom, že ich proste tam plácali a to som videla tak na chodbe proste random, vtedy tam ešte ako nemali veľmi ľudia, sex bol celkom skoro, tak proste typka bola v tom a typek ju tam lízal, akože. Taká pohoda, jako lidi nakupujú. A ľudia akoby okolo chodia. Jako, dobrý. A tak to som tam videla a jeden ešte sex takový na chodbe, že proste akože, ale tam nebolo nič vidno, že proste typka jazdila na typkovi. No. A potom tam bol ten market, tam bol Marvel, že, ktorý bol našim hosťom, taký Kameko, ktorá tu taky bola. A Zoria to mala stánok, u ktorej sme boli teraz v podcaste. A ja som si tam kúpila som si tam sexy vec, ďalšiu, ne tuhle. Kúpila som si tam taký akoby pás s kurúškou od slovenskej dizajnérky a takový z bordovej nejakej kože. Zviazané s bordovou kožou. Hot. Prinesiem si to niekedy, pretože... Ale hlavne to dáš na Hero Hero ako fotečku. No, samozrejme. A takisto vám dám svoju fotečku akoby bez trička. Iba akoby, čo som mala na sebe. Na tom v sobotu. No a tak to som si kúpila a to som hodne šťastná, pretože to je vec, ktorá sa mi hodne líbi a sme zistili vlastne s tou babou, že ja som jej písala, keď som ju akoby našla niekde na Instagrame, tak som jej písala, že máš super veci a tak a potom som tam automaticky bola k nej pritiahnutá, že sa mi to páčilo, wow, a ona mi vraví, si nevznikla si s náma, alebo niečo, je to možné, a ja vyhoniť ďabla a presne niečo a už a už to jelo. A už si no tak to si ty, no tak to je fantastické, no tak som si to nekúpila. Takže. Je to hezký, máte se na co těšit. A myslím si, že to využijem aj bežne. Akože ako doplnok, pások a tak. Takže to jsem tam viděla, no. Já bych chtěla týzovat, co budete slyšet, co uslyšíte na Hero Hero, protože jsou to 3 věci, co Terezy vzrušily na Fetish Weeku. 3 nejvíc spicy kostýmy, který tam viděla a 3 nejvíc inspirující věci, které tam inspirovaly. Ale i tak mě zajímá, jestli jsi tam viděla, aby ses nevyčerpala na tyhle otázky, ale jestli jsi tam viděla nějaký věci v těch obchůdcích, který jsi třeba ještě neviděla na veletrzích erotických, Venus v Berlíně. Jestli tam bylo něco, co tě zarazilo? Nebolo tam nič, čo som nevidela. Iba ten clothering, že jo, to sme nevideli v zahraničí. Ale a aj to tam robili, tak to bolo cool. Ja som nemala proste priestor tam ísť, že čakali na to ľudia. Ale videla som, jak to teda vyzerá v akcii byť. A zároveň, ale čo ma zarazilo, tak ma zarazili akoby veľkosti niektorých oblečení, ktoré tam boli. Akože boli extrémne malé. Že proste to bolo ako pre panenky, no. Boli to proste korzety. Jasné, že tie asi musia byť menšie, ale to ma zarazilo. Ale inak proste boli tam obojky, boli tam plácačky, boli tam rôzne korzety akoby od vymyslov sveta, kožené, nekožené. Jaký masky tam byly? Jako latexové, jo. Latexové obchody tam boli hodne. Že tam proste si mohla nakúpiť, čo mi prišlo super, že vlastne často nechceš objednávať z online obchodov, pretože nevieš, jak ti to bude sedieť, jak sa v tom budeš cítiť. A toto je super príležitosť na to si to vyskúšať. Že proste si to predstavíte jak design market, tak proste tak to tam funguje a tí predajcovia, predajkyne boli strašne akoby milí a ľudia to tam skúšali a boli nadšení z toho. To je super. No, tak pojďme se přesunout teda do soboty, protože ta byla pikantnější, si myslím. A preto mám aj vlastne toto na sebe, pretože na sobotná noc je takový pík akoby celého toho víkendu. Že ten štvrtok, piatok sa to tak štartuje a tú sobotu to tí ľudia akoby hodne rozjedou. Že vy si môžete kúpiť lístky aj na jeden deň. Nemusíte si kupovať na celý ten víkend. No a tá sobota si myslím, že vlastne niekomu, kto sa zaujíma o kinky a baví ho akoby mať sex na verejnosti, baví ho mať nejaký BDSM sex na verejnosti a nemá na to prostriedky chodiť inde, tak to sa oplatí práve tam ísť na tú sobotu, pretože tam už musel si mať akoby kinky oblečenie a že to akoby kontrolovali hodne. A nemohol proste,
kinky oblečenie v zmysle, že musí to dávať nejak jako konceptuálne jako zmysel, že to je prostě sexy, protože tam boli akoby plne oblečení ľudia. Napríklad som sa rozprávala s človekom, ktorý bol akoby totálne oblečený, ale že mal latexovú akoby masku celú a bielu košelu, ktorá mala akože normálne dlhé rukavy, ale zároveň mal latexové prostě akoby leginky a mega vysoké opätky. A bol to muž, pravdepodobne nepýtala som sa na gender, ale akoby keď rozprával v mužskom rode. Takže bol akoby úplne oblečený, ale zároveň akoby kinky. A takisto asi nemôžem menovať zároveň, že som sa tam rozprávala s niekým, koho akoby komu pri vchode povedali, aby si vyzliekol proste šortky, že nestačilo tam byť akože polonahý a s harnesom, ale že musíš fakt akoby buď splňovať tú úplnú nahotu, alebo proste fakt nejaké akoby sexy oblečenie. A tento človek to bol muž a vravím si, že v tomto to majú oveľa jednoduchšie ženy, pretože ženy tam boli iba v nejakých akože v nejakom spodnom prádle, ktoré kúpiš vlastne hoci kde. V hoci akom proste fast fashion obchode, alebo to aj proste vynosíš, že jo, pod oblečenie a nemusíš do toho investovať peniaze, že na jednu noc, že jo, alebo na 5 nocí v roku. Takže v tomto boli uprednostnené, že si mohli dať tangáče, silonky a to bolo všetko na to nejaký opások a nejakú akoby podprsenku a úplne v pohode to prešlo. Ale že tí chalani akoby viac prostě podľa mňa museli do toho zainvestovať, respektíve kúpiť niečo špecializovanejšie. No. Jo, no něco přesně, co už je na to dělaný a to je většinou dražší, takže... Jo, mega. Bolo tam veľa mužov, ktorí mali latexové nohavice, alebo prostě boli polonahy, že jo, alebo neviem, či latexové, vinilové asi. Prostě takové lesklé, že to nebol prostě latex. A veľa mužov na opätkoch tam bolo. To som akoby scenila, že vravím akože nice. A vyzerali akoby maskulinne, že jo, ale že prostě fakt akoby ty opätky. Pořádný. To nebylo to nie tak takové. Ja som samozrejme nemala opätky, pretože prostě ma z toho bodať nohy. To je akoby celú noc tam na tom. A takže to bolo cool. A no, takže oblečenie, ja som mala prostě dress code, som si objednala sukňu latexovú, pretože som bola taková, že investujem, pretože sa z nejakého dôvodu ocitám často na akciách, kde prostě potrebujem nejaké kinky oblečenie. A ja žiadne nevlastním. Takže toto som si kúpila v Berlíne, tak to som využila a k tomu som si chcela kúpiť čiernu sukňu a zároveň prostě si myslím, že v tej latexovej sukni môžem ísť akoby do baru. Aj som bola potom na party, ktorá nebola kinky. Bolo to v pohode. A dokonca mi jedna slečna pochválila v tom klube. Jakož by přišla za mnou. OK. No, to je hezký otvírák. No a takže toho som mala oblečené a myslím si, že to je taký najväčší stres pre tých ľudí, keď tam prostě nevieš, pretože aj pre mňa bol. Že čo si teda oblečím a pustia ma tam a máme všetky akoby časti toho kostýmu. Protože... Ale já mám dobrý tip na tohle. Já jsem zjistila, že spoustu věcí je na Vintedu. Že si fakt můžete hodně věcí takhle koupit a že to není tak velká investice. Nice. Jako je tam ta nevýhoda, že to neskusíte dopředu, ale je toho tam hodně. Tak to je super, ale mňa to tiež napadlo, že by som skúsila nejaký akoby sekač alebo niečo, ale už som mala pripravené. Latexové sukně tam neboli. Na Vintedu. Nevím, nekoukala jsem na ně, ale dokážu si představit, že tam jsou taky. Tam už je všechno možný a hodně z Polska a oni tam taky jedou takovýhle věci, jako asi všude, takže. Jo. No takže tam byli různě oblečený lidi, ale... Jo, ale jakoby dobré. Že jako mě překvapilo, že vlastně... Líp než na sex parties, na který jsme chodili. No dosť. Ja to nechcem spoilovat, ty jakoby věci na Hero ještě. Dobře. Tam jsou nějaký asi specifický outfity, který chceš vypíchnout. Ano. Jo. No, takže jsi tam přišla v tu sobotu a tam už teda se děl rovnou nějaký sex. V kolik jsi tam přišla? Ja som prišla dosť neskoro, pretože som v piatok bola poučená, že vlastne som prišla okolo 8, pol 9 som sa dostala dnu. A bola som poučená, že vlastne tam bola iba tá show, ktorú tam prostě robila teda tá Lukrecia a potom nejaké tie latexové modelky a tiež nejaká burleska tam bola. A to som bola taková, že OK.
Ale inak v tých ďalších miestnostiach sa nič extra nedialo. Ani v tom playroome, že ako jo, proste niekto sa tam občas vypráskal, priviazal a tak. Takže jsi byla varovaná, že bys měla v sobotu přijít později. Jo. A tak som proste OK, uvidíme, pretože akoby na tej vstupenke bolo napísané, že o 1:00 začne nejaký DJ a nebol tam napísaný koniec. A ja som bola, no tak čo ja viem, či už sa všetci nerozprchnú domov, že jo. Mm-hmm. Ale pravdepodobne to tak vôbec nefunguje, že vlastne akoby v ten piatok ja už som bola potom unavená, ja som odchádzala o nejakej polnoci o 1:00. Tak, že sa to tam rozbehne. A že to proste funguje ako sex party. Normálne, že tam ľudia proste majú sex rôzne po tom celom objekte. A v sobotu som teda bola poučená. Prišla som iba na vystúpenie, ktoré som chcela vidieť. A to bola burleska Devil Ru a show Body Modifikácie od Hellu. Mm-hmm. A to bolo cool. A hlavne bolo cool, že na to ľudia hodne reagovali. Že tleskali, pokřikovali a tak. Jo. Tak to je hodně velký rozdíl oproti erotickým veletrhům nejenom v Česku, ale v Německu, kde většinou to publikum je úplně jak kámen. Jo. A jako hodně velkou zásluhu má na to moderátorská dvojica, že sa taky sa mega snažili, boli v pohode, boli vystylovaní a boli jakoby že strašne pozbudzovali, že aby tleskalo to publikum, ale zároveň akoby u tejto burlesky a na tú modifikáciu sa asi extrémne ľudia tešili, že jo? Takže preto aj tam proste hodne tlieskali a tak. A body modifikace to bylo co? To bolo vešenie sa za háky, za stehno. Za kůži, za stehno. Že to propíchneš a pověsíš prostě. Jo. A myslela som si, že to akoby nebudem dávať, ale zvládla som to. A dokonca som bola akože taková, že Do I like it? Spíš ne, ale jako zaujalo ma to a nie takovým tým, že proste čisto iba fascinácia, ale vlastne fascinovala ma tá modelka, ktorá úplne s úsmevom na perách. Celý čas. Ani brvou nepohlá. Keď jej proste druhá typka, čo sa mi taky páčilo, že to boli dve baby. A ani brvou nepohla proste, že keď jej to tam navliekala ten hák akoby pod kožu. A čo som pochopila, tak ono to je urobené tak, že ty máš už prepichnutú proste tú kožu, je aj pravdepodobne záhojená, že to máš už v sebe. Že ako keby si mala piercing, ktorý sa ti nezrastie, že jo? A si tam proste vložíš namiesto piercingu, tak si tam vložíš obrovský hák. A typka si proste vložila na jednej strane 2 háky stehna, potom na vnútornej strane 2 háky. Potom si tam za ne zahačkala reťaze a zavesila sa akoby za tú nohu a vysela proste za nohu. A potom je tam tá druhá tak akoby točila. Pustý. A tá druhá mala vlastne akoby prepichnuté nad lopatkami kožu. A tak sa navzájom, tam to bolo takové, akože sú to milenky, nejak sa dohadujú a proste jedna druhú láka a nejaký konflikt. No, akože aj svádí, ale proste do nejakého asi vzťahu, do niečoho proste. Tak ju tam proste ťahala za tú kožu. To som the big fan. A sedela som akoby vpredu, sedela som si na VIP, samozrejme. A nikto ma nevyhodil. A bola som dala takové, že je to dobré. Pre niekoho asi evidentne jo, že jo. A taky ma prekvapil, že to nekrváca. Tak možná to je ten důvod, že tam mají už ty díry, no. No, ale ty jsi bavila s někým z Hellu. Ano. A to jsi bavila i o tomhle? Ne, ja som sa bavila s Dannym Wormom a bavila som sa vlastne o tom, prečo chcú robiť tieto akcie, prečo ich robia, prečo tam dávajú prednášky a to je vlastne Danny, pretože Danny je zaujímavá osoba. No a tak toto bolo takové, akože to bol pík toho večera. A následne tam sa tí ľudia rozprchli a už aj vlastne počas toho vystúpenia tak tí ľudia boli hodne aktívni v playroomoch. A že viděla jsi z těch playroomů na to pódium, nebo ne? Ne. Jo, takže tam si dělala své věci. A byly tam nějaký postele nebo něco na čem? Nebyly tam postele, byly tam kríže
tak je to prostě BDSM. To není jakoby, jak jsme tu Postýlka, mali jsme vanilka. tu Míšku a ona vravela ze sexuálnej výchovy, budete počuť taky, a tak ona vravela, že už nechce žiadne jakoby dungeon tmavé veci, ale už to prostě nějakou akciu, kde to bude cute a budú sa tam na růžových hladkať obláčcích. pierka. Si vravím, že I'm here for it taky. Protože člověk je prestimulovaný z toho, protože jsou tam jakože věci, které nevidíš bežně a nemusí tě to vzrušit, ale jakoby je to extrémně silný vňam, že jo, vidí tam člověka, který je jakoby natiahnutý na tom X-ku a jako užívá si to, že jo. A další věci, které si povieme na herohero.co. No a ty jsi tam šla podívat do toho roomu, když... No jasné, a měla tam se všetci chodili. něco? Telas, všichni na to čekáme. Nevím, či je to za otázku. Odpovězte si sami. No hele, na všech sex parties, co jsme zatím byli, tak jsme dělali spoustu věcí. Já se pozerám na seba. Aha, dobrý, já myslím. Tak jsme dělali spoustu věcí, to všechno na Hero víte. Tak tady no, to byla protože výjimka, jsem jo? tam mala jakoby doprovod, že jo. Jakože já jsem si chcela zamasturbovat, protože jsem reálně byla vzrušená. Že si najdem nějaký ten kútík a prostě si tam... Zabrnkáš na pisky? Přesně, a že se na někoho tam budeme pozerať, protože jako některé sexy ma tam vzrušovaly, že bylo to jakoby takové... Ale nenašla jsem si kútík. Že všade tam tak nějak jakoby boli ľudia a nebylo to velmi tmavé, bylo to tako celkom osvetlené, ale tak jako vkusně, že tam bylo aj červené svetlo a prostě žluté a tak se hráli s tým viac. Cool. To zní fajn. Jo. A bylo tam teplo. V týchto miestnostiach bylo teplo, takže to bylo fajn. Ale zároveň to zase fungovalo tak, že presne ja som tam prišla na čumendu, všetci ostatní tam taky jakoby prišli na čumendu a bolo to presne tak, že keď niekto tam niečo mal, tak všetci sa na něho pozerali. A ja som bola jako, že no tak kde sa ja tu skriem, prostě sa neskriem, začnú na mňa pozerať prostě ľudia, jak masturbujem. A ja som jako, že jakoby OK, ale nebola som opila, nebola som nič, bola som prostě, odvaha mi chýbala, takto vám poviem. Ale myslím, že keby som tam bola s niekým, tak som sa cítila jako celkom v pohodě, by som si to tam jakože to rozdala. Jo, jako by prostě taková exibice. Ale necítila som sa tam úplně jako v pohože sama baba tam začne prostě niečo robiť, že jo. Úplně. A nie, že tým, že by to bylo prostě nějak nebezpečné, protože ty ľudia jako sa zdali byť veľmi ohľaduplný s tým, aj jak sa pohybovali po tom priestore. Aj keď som prišla do nejakej akoby malej interakcie, tak boli veľmi ako, že jo, v pohode, prepáč, blablabla. A že vôbec neboli nejaký drsný alebo proste niečo, že všetci boli v tom latexe, ale zároveň boli jako zlatý. A věkově zhruba? Byla jsi tam spíš mladší nebo... Byla som tam takový priemer, podľa mňa. Byli tam jako i mladší lidi? Byli tam mladší ľudia taky a to ma taky prekvapilo milo vlastne. A boli tam ale aj starší ľudia a boli tam aj starší ľudia, ktorí neboli akoby typicky vyzerajúci. Jakože prostě vieš, že si predstavíš nejakého človeka, ktorý chodí na sex party, tak akoby, že je starší, ale je fit. A že tam neboli prostě fit starí ľudia. Alebo neboli prostě, že strašne cool starí ľudia, ale že prostě starí ľudia. A bylo na nich úplně vidno, že žijou normálne. Jakože žijou bežné životy a tam si prostě přišli jakoby povyraziť z kopytka v latexe. To je nice. Jo. Tak to bylo príjemné a vlastně mě to prekvapilo, že tam byla taková jakoby hodně dobrá zmeska a vlastně jsem tam viděla aj ľudí, ktorí byli evidentně queer a že asi jakoby bylo to málo queer, nebudeme si jakože hovoriť, že to bylo prostě nějak extra, ale asi najviac queer zo všetkých sex party, čo jsme byli, podľa mňa. Jakože aj ten KitKat sa mi nezdal prostě takový nějaký, jakože by bol hodně queer, tak ale tu se mi zdalo, že bylo hodně prezentací. A teda ty sexy se držely v těch playroomech, nebo už potom se to rozmělnilo do celý... Hoci kde, no. Všude jakože v tom velkom sále nie, protože tam to jako... Ne, jako, tam, čo som videla, si povieme na Hero. Výborně. Ne, tak jo, tak ja vám to môžem povedať. Tam, čo sa dialo, jakoby v tom veľkom sále, tak tam sa prostě jakoby rôzne zviazovali ľudia.
že keď tam boli, akoby, väčšinou tam boli ženy, ktoré boli ako submisívne a muži, ktorí ich zviazovali a proste bola tam na jednom stole typeček si tam poviazal typku, že jo, do takového proste. Jak si prohnutá. Jo. A ona tam proste na jednom stole vlastne barovom, takom tom vysokom, jak sa pri ňom stojí, tak na ňom proste bola takhle. Jenom byla. Zviazaná. A on tam stal pri nej. A ona tam bola. A takto som videla proste viacero ľudí v tom veľkom sále, že sa tam iba proste poviazovali a skúšali to a tak. Ale potom vlastne bol sex v rôznych tých miestnostiach, pretože vlastne ten spiatka, jedna miestnosť sa zmenila tá marketová na ďalšiu akoby playroom, do ktorej dali akoby rôzne gauče, zase ďalšie XK alebo ďalšie proste nábytky na BDSM, cez ktoré sa môžeš rôzne prehnúť, zachytiť, skryť sa do nich, akoby do nejakých skríň a podobne. Čo bolo super, takže pri všetkých týchto nábytkoch, v týchto playroomoch tak boli k dispozícii lubrikačné gely, hafo a tieto rukavice, love that, a takisto veľa servítok. Kondomy som si nevšimla. Ale pravdepodobne tam asi boli, pretože tam stále boli nejaké akože malé stoliky, tak rôzne akoby v priestore pri tých nábytkoch a tam boli proste všetky tieto propriety. Takže to za mňa bolo hodne nice. Si myslím, že viac s tým počítajú, pretože vedia, že tí ľudia sú, keď to je proste kinky, keď to je fetiš, takže proste viac sa spotia, viac možno vydávajú rôzne tekutiny zo seba, tak viac na to dbajú, no, jak na tých obyčajných sex parties, ale tam by to taky mohlo byť, že jo. Takže overall bys to zhodnotila jak? Overall by som to zhodnotila vlastne ako pozitívnu skúsenosť, že som bola rada napríklad aj o to, ako sa o mňa tam organizátorstvo postaralo, pretože ja som mala kúpený lístok a že tam pôjdem, tak či tak. Ale potom sa nám týždeň vlastne pred akciou alebo 2 ozvali, že či by sme nechceli prísť ako novinárky. A ja som vravila, že OK, že prídeme, že dám kamoške proste tú akreditáciu. No a pani práve akoby pani si ma tam proste zobrala, neviem, či môžem proste menovať, ale bola proste strašne zlatá, že mi ukázala backstage proste a v backstage bolo vegan jedlo. Jo. Niekoľko možností. Oh shit. A nie, že je akoby nejaké iba, neviem, krekery, ale normálne akože jedla, zeleniny. A to my oceníme, když je niekde jídlo. Ešte k tomu vegánske. A práve vegánske, vegetariánske a jedno akoby nejaké mesové, že reálne bola prevaha akoby tých vegánskych vecí. Tak to ja som bola úplne, že wow. Pitička tam boli, dobre to bolo. Akože, tak to mi ukázala proste ten backstage, previedla ma tými akože miestnosťami, čo kde je a tak a povedala mi, že keď budem niečo potrebovať, proste sa mám ozvať a že to znamenala ma s tým Denim, že proste tu si s ním môžete urobiť rozhovor a tak. Takže to je mega cute. To bolo akoby mega nice, že sa o mňa takto tam postarala pani a že som mala vlastne ten prístup do backstage a tak. Takže ako aj v rámci ako toho profesionálneho hľadiska, tak to bolo za mňa moc fajn. A to je akoby návštevnícke, tak je fajn. Zároveň si vravím, že ak ste človek, ktorý ste tam prišli single a nech ste proste ready to mingle, ale chceli ste vidieť napríklad iba nejaké shows, že vás to proste baví, tak za toľko peniazy, koľko to stálo, pretože ten víkend bol akoby celkom drahý, že za stupenka na celý víkend stála cez 2000 korún a 2300 možno. No a tie shows proste neboli nejak akoby extra dlhé, že proste stále bolo nejakých 5-10 minút. A tak pak si musíš koukat do těch playroomů, ne? No môžeš, koukat, ale akoby není to tam už napríklad, že čo ma napadlo, že čo by som ocenila, tak mať tam niekoho proste z toho helu, ktorý tam bude proste permanentne napríklad niečo robiť, že pretože tí ľudia, tam to sú proste akoby bežní ľudia, že to nebolo nejak akože kontrolované, že tu stále proste by sa niečo dialo. Takže to by bolo fajn, ale môžeš sa akoby koukať na tých ľudí, čo proste prídu, ale to stále taky není ono. Ale že tie shows by som predložila možno. Ale tak inak akoby cením. Třeba půjdem spolu a třeba
To zase bude. A další. třeba příště jakoby 100% by som si zobrala někoho, s kým by som tam mohla mať sex. Tak to asi spolu nepůjde. No to můžem, ale jakoby víš co. Jo, ještě s nějakýma Aj ty si lidma. zoberieš někoho, s kým můžeš koho tam asi mať si sex. tam zoberu. Ještě popřemýšlím, vyberu. A my přicházíme na Hero Hero, kde se dozvíte 3 věci, které Terezy nejvíc vzrušily, 3 věci, které jí nejvíc inspirovaly a taky 3 nejvíc spicy kostýmy, který tam viděla. Takže pojď herohero.co/vyhonit ďábla a kupuj na sexshop.cz s kódem DOUBLE10 věcičky s 10% slevou. Pokud vás i něco nadchlo tady, tak tam to taky nějaký věci určitě najdete. Čau tě vyhoňtí ďábelstvo, vyhoňstvo. Čau. No, tak povidej. 3 věci, co tě nejvíc vzrušily. jak som bola celkovo vravím, že som bola akoby skutočne vzrušená, ma to prekvapilo, že vlastne it's happening, ale tak akoby bola to ovulácia, že jo. A it's happening, tak najviac asi vzrušujúci moment bol,